Dnes je ľudská. Pred týždňom sme mali Mikuláša, ale Mikulášsky bazár, ktorý organizovalo Združenie pazovských žien. Tak pozrime, ako tam bolo. V ústrety sviatkom Združenie pazovských žien organizovalo v sobotu Mikulášsky bazár. Okrem nevyhnutných medovníčkov, usilovné ruky našich žien vedené svojou kreativitou pripravili dekupáž, ozdobili fľaše a poháre, vyskúšali sa v pyrografii, ale v kombinácii s maľovaním a priliehavými motívami. Ozdoby na vianočný stromček či slávnostný stôl tiež nechýbali ako ani šperky. Mikulášsky bazár prináša rozličné výrobky pazovských žien. Jednou z tých aj Zdenka Španovičová. Čo vy to máte tu vystavené? Ja mám tu dekupáž vystavení. Dala som sa na fľaše aj na poháre, veľmi sa mi darí s tým. Fľaše som si, že by som mohla položiť kvet, ak nie kvet, položiť si pálenú a poniesť voľakomu do daru. Aj tak. To odkedy robíte? To robím, tento rok som počala robiť, za to, že nám boli Slováci hosti a my sme nemali také naše veci, ako napríklad túto fľašu, že by sme im dali do daru. To je teda taká bábika v pazovskom kroji? Áno, čo bude ešte viac aj mladá, aj bábika, aj dievka. Tak dám na fľašu. To sa mi veľmi páči, darí sa mi tento dekupáž. Vy prvýkrát vystavujete? Prvýkrát teraz vystavujem a nádam sa, že budeme aj ďalej vystavovať. Aká je navštívenosť dnes tohto bazáru? Relatívno je dneska dosť dobre, ako naveky bývajú na výstave naše veľmi málo, ale teraz sa mi zdá dneska počalo, že je dobre. Tak budeme vidieť potom. Ešte zajtra budeme vystavovať a budeme vidieť. Aké sú to vaše ručné práce? Pa ja teraz robím tento pyrografiu robím. Týmto sa teraz stále bavím. Počala som prvý raz, keď som za Veľkú noc vykladala. Som mala tieto svoje proizvody. Teraz toto, keď som nakresla, za Veľkú noc som mala tieto zajačeké boli. A teraz za Karašu na toto Vianoc som toto urobila. Tieto bamby. Deti ako sa s bamby zabávajú, tak to som teraz dala. Teda ako nejaké pohľadnice. Vysvetlite mi, ako to robíte? Potom si prvo nakreslím a potom vyfarbujem s farbičkami. S temperama to robím teraz. Keď ofarbím, potom ich lakíram pekne, to sa môže učírať, vôbec sa farba nestrhne. To je tak. Je to veľa času potrebné, aby ste urobili? Dosť času. Myslím, tentokrát napríklad, aby som urobila našim asi 2 dní, aby som to zakončila. A toto za jeden deň urobím. Keď s tým sa zabavím, to mi volím robiť, sa mi to páči. Andrea Medvežová je najmladšia vystavovateľka na tomto bazáre. Áno, áno. A čo si ty všetko robila? Pre toto obdobie roka som tak narobila trochu ako perličkových. S perličkou som narobila ogrlice a nárukvice a tak pretože dochádza zima, som narobila šály. Taktiež. To kedy robíš? Vo voľnom čase? Stačíš aj v školu, aj takéto niečo? Áno, pretože teraz som sa začala do strednej školy a tak mám o trochu menej času, ale počím, to je niečo, čo ja obľúbujem robiť, tak stačí ma aj si nájsť času preto. Prvýkrát to už vás so ženami? Už 3 roky som ja tu, robím medovníčky, robím mi potom teraz papiera, zvončeky, potom hačkujem, tuto sa dá tieto hviezdičky isto na stromček, potom troška ikebáni, aj to. A povedzte mi, koľko vlastne času je potrebné, aby sa urobila taká jedna hviezdička? To je z toho papieru, alebo ako je to robené? Hviezdička z papieru, no, ja myslím za 10 minút, 15. Dá sa to. A potom je farbenia, sušenia, troška ozdobovania, aj to. A medovničky, koľko času odoberajú? Medovničky môžeme dať celý deň. Ale sa to sa upečú, potom sa ozdobujú, šárajú, či ako môžem povedať. Evo, napríklad tento ako je, pekno, ružové. A potom sa okrašľuje a potom sa popakuje. Rozličné sú výrobky na tomto bazáre. Mária Psotová, vy máte niečo, čo sa mi zdá, že sa trocha rozlišuje od ostatných? Áno, áno. A to moja dcéra robí dobre. A ja som pomáhala tu oriešky, potom toto farbič, tieto
tie šuchač, šmirglač, lakovač, to som ja, a to je jej ako ideja. Že ona nemohla prísť, ona robí, tak som ja potom mesto nej prišla toto vyložiť. To je hlavne z prirodzeného materiálu robené. Áno, to je loza, to je krče, tieto šišárke, potom toto neviem, ako sa volá. Teda všetko sú, áno, aj teda oriešky, také. No, jablko, jablko jedí. Aj takto, to je to. To sú hlavne prírodné materiály a vy to farbíte, ozdobujete. No a farbím aj tento šmirglam, olakujem a ona potom ozdobuje ďalej čo načím. Koľko času potrebné pre taký jeden aranžmán, napríklad tento Detko Mráz na tomto pníku? Toto? Pa tu načím túto dasku, keď ona vypili, isto lakujeme, potom toto lakuje, zalepí. Pa čo ja viem, možno ona je to rýchlejšie, možno pol hodine. Neverím, že viac, ak je všetko pripraveno. Potom len toto poukrašovať, pol hodine aj viac nenačím. No aj toto ide isto chytro. Tieto isto. Ale dobre, kým sa olakujú aj tie drevka, aj toto všetko olakúvať, osušia a potom sa to pokladie. To také idei. Toto je zvajec, skorpienkov tých. Bazár prilákal návštevníkov. Mnohí prišli iba nakúknuť, čo tu nového, no neodolali a kúpili si čo to buď pre seba, alebo aby darčekom potešili niekoho iného. Veď o tom sú aj sviatky, ktoré nám klopú na dvere.